Janko s nasávajúcou manželkou, Davidov brat, s Julkou, ešte nie sú to somašení, prispievajú mladým manželom do daru 100, 200, 300, 400, 500 eur, ďakujem. Peter, Davidov, Ujo, teda Peter, manželkou Monikou, Ujo Davidov, prispievajú manželom do daru sumou 250 eur. Moment, prepáčte, pomýlil som sa, 300 eur. Moment, prepáčte, chybíš na sebe lodi, nebolo to slavné. 300 eur. Stáno, s manželkou Julkou, Davidov Ujo. Stáňo, prepáčte, môžeš sa napiť, nie? Mal by som sa... Stáno, s Julkou, Davidov Ujo, prispieval mladým manželom, dar 100, 200, 300, 400, 500 eur. Lenka, Davidová, sesternica s manželom Janíkom, prispievajú manželom do daru 200 eur, ďakujeme. Marta, mojej sestry, sestra, teda Teta Davidová, prispievala mladým manželom do daru aj s manželom Ondrejom 200 eur. Látko s Vierkou, s manželkou Davidové, sesterné deti prispievajú mladým manželom do daru. No to počítaj. 100, 200 eur, ďakujem. Nech sa páči. Dali. By sme mu dali. I get it. Robert, Davidov Ujo a s manželkou Marcelou prispievajú novým manželom do daru 100, 200, 300, 400, 450, 500 eur, ďakujeme. Jano Kazanie s manželkou po jeho strane prispievajú mladým manželom do daru 150 eur, ďakujem. Vážení sadobní hostia, my starostovia sa teraz doberieme do zákulisia a prepočítame, koľko sme mladým manželom do ich nového štartu do života prispeli a vás poprosíme o príjemnú zabavu. To už by si mal akože sám počítať, ja si nevidím za fajšie. Nie, pôjde so mnou.
Dáša, teba poprosím, priprav dobrú zabavu všetkým svadobným hostom, nech sa bavia. Vážení svadobní hostia, milí mladomanželia, chcel by som vám s potešením oznámiť jednu radostnú novinu. My všetci prítomní, ktorí sme sa zišli pri tejto slavnostnej príležitosti a pomohli sme mladým do života, ja to nebudem naťahovať, ale čiastkou, ktorá im naozaj, ktorá je veľmi pekná, ktorá im naozaj v živote pomôže. Nehovor nič. Poďte hovor. Ja to budem troška zdržovať, lebo naozaj je to pekná čiastka a novom manželia. Isto budú mať rozkladám, isto bude. Zaslúži si to. Nemám pozornosť, ja by som povedal, že keby som presudol šampánske, všetci by sme boli radi. Ale určite ešte všetci nedočkali. Áno. Nech žije Robo. Určite sa všetci nedočkali a tešíte sa aj s nami. Ale ešte keď mi hlasím dali, ja by som chcel povedať pár takých, možno, že som ukecaný, ale jednu vec musím povedať. Okrem tohto daru, ktorý sa vyzbieral, áno. Okrem tohto daru, ktorý sa vyzbieral, svadobný otec
a svadobná mama Davidova prispeli ku mladom manželom, povedal by som to inakšie, kúpili svadobnú parcelu, ktorá stále nemalo peňazí, cirka, neviem, plus minus skoro 8 000 korún, 8 000 eur. A za to by som svadobným rodičom Ingrite a Davidovi, Ingrite a Janovi poďakoval. A kým pristúpime k vyhláseniu, takisto, a kým, ja to budem ešte chvíľku naťahovať, ale svadobný dar, ktorý patrí mladým manželom, sa vyzbierali sme mocu všetci. Ja to ešte zase budem chvíľku naťahovať, ale vyzbieral sa v peknej čiastke, bolo to v eurách. A tá čiastka je 15 400 eur. Rožka David, ja vám prajem v mene vašich rodičov, starých rodičov a David Rožka, ja vám prajem v mene rodičov, starých rodičov a všetkých príbuzných, aby ste si to tieto hodiny užili fakt v láske, v zdraví, aby ste vedeli s nimi hospodariť tak, aby vám boli na užitok, aby vám do budúceho života pomohli. A čo ďalej povedať? Všetko vám to prajeme. Živio! Ešte keby som mohol, Rožka, David, tieto peniaze nie sú pre nás, to sú vaše peniaze. Tak by som vás poprosil, keby ste si ich prišli oficiálne prevziať a teraz... Rožka, ja ti tieto koruny, tieto eurá hodím do lona, do týchto krásnych svadobných šiat a vieš čo, aspoň to jedno kolo celé si uži s nimi, tancuj s každým, užívaj si a bol by som rád, keby ste nevestu vyskutili, vytancovali, fakt si to zaslúži. Prajem vám príjemnú zábavu do skorého rána. Je to na vás. Pán Slov, nech sa páči. Ďakujem vám všetkým za milé dary. Ďakujem mojim rodičom, mojim svokrovcom, že mi dali takú nádhernú dceru, že mi pomohli do toho života. Ja by som chcela najprv poďakovať otcovi a mojej mame za to, že ma vychovali a nechybali mi ešte raz. Ja by som chcela poďakovať mojej mame a môjmu otcovi za to, že ma vychovali. A samozrejme, chcela by som vám poďakovať za to, aké pekné dary ste mi dali. Dúfam, že vám príde čas, kedy vám to vrátim. A bavte sa do bieleho. Ďakujem veľmi pekne. A my ďakujeme. Ďakujeme.